Môžem, Tereková televízia, Markíza, pán premiér, vládna koalícia sa chystá do konca tohto volebného obdobia meniť hlasovanie poštou v parlamentných voľbách zo zahraničia? No, pani redaktorka, vláda nepripravuje takýto návrh, ale to neznamená, že poslanci vládnej koalície nediskutujú o tomto návrhu. Čo je úlohou, a túto otázku mi dnes postavil jeden študent, ktorý presne takisto čítal z toho telefónu tú otázku, ako ste ju čítali teraz vy. To sú moje poznámky. No, jasné, však to je zaujímavé, že novinárka s mikrofónom potrebuje čítať jednu otázku 10 krát za sebou. Takže nenechajte ma teraz. Vy ste postavili otázku, ja teraz na ňu budem odpovedať. Túto otázku slušne postavil jeden zo študentov, teda, že ako to bude. Čo je úlohou vlády, ktorá je legitímna? My sme legitímna vláda, boli sme na základe výsledkov parlamentných volieb zostavení. Pripraviť ďalšie parlamentné voľby. Od roku 1992 nebol žiadny prípad spochybňovania priebehu volieb na Slovensku a Slovensko je vnímané ako krajina, ktorá je schopná si svoje voľby organizovať spôsobom, ktorý je demokratický a transparentný. Ja si tiež myslím, že hlasovanie cez tieto lístky môže byť manipulované. Myslím si to. A nebude rozumnejšie sa dohodnúť, že napríklad v Kanade to nebude iba veľvyslanectvo, ale že tam vytvoríme 10 ďalších miest, kde bude môcť prísť ten občan a pekne zaplentou, demokraticky a tajne, ako sa patrí. Nie, že príde do krčmy a tam sedí 30 štangavstov a tam pred sebou si budú vypisovať nejaké lístočky a potom ich posielať na Slovensko. Chcete demokratické, tajné voľby, tak ich urobme. Ja si myslím, že to, čo sme videli v roku 2023 v súvislosti s ovplyvňovaním volieb na Slovensku, je niečo, čo nás jednoducho musí varovať. Tak my sme ovplyvňovali voľby, alebo progresívnosť, nechajte ma dokončiť, alebo my. Dávala ambasáda, dávala diplomácia Veľkej Británie peniaze na ovplyvňovanie volieb na Slovensku? No dávala. Čo by ste robili, keby z Moskvy, z ruského veľvyslanectva došli peniaze na Slovensko nejakým influencerom, že vy podporujte teraz podporujte Smer vo voľbách. Veď evidentne Západ vstúpil do volieb v roku 2023 v neprospech vtedajších opozičných strán, teda aj nás. Za týchto podmienok je našou povinnosťou zagarantovať, že voľby budú demokratické, tajné, také, aké majú byť a urobíme všetko preto, aby sme zabránili sfalšovaniu, pretože ja nemám ani milimeter pochybnosti o tom, čoho sú títo chlapci a dievčatá v opozícii schopní. Takže ak s tým prídu poslanci Národnej rady, poviem, dobrý nápad. Jediné, čo ich budem prosiť, vytvorte viacej miest v tých krajinách, aby ľudia mohli prísť a normálne to odvolili, ako sa patrí pri voľbách. Nevidím na to. Neexistuje dôkaz o nejakej manipulácii v súvislosti s hlasovaním poštou. Pán premiér, vaša vláda má v programovom vyhlásení uvedené, že aj pre voľbu prezidenta sa rozšíri tento spôsob hlasovania. Tak vôbec, tak nerozumiem teraz tejto otočke. Viete, už len váš tón naznačuje, že moja odpoveď vás strašne rozčúlila. Veď vy nie ste politička, vy ste novinárka, ktorá sa má slušne a pekne spýtať nejakú otázku. Keďže ste dostali ste odpoveď, a čiže vy máte v programovom vyhlásení vlády nejaký iný postup, to znamená, že ho nezrealizujete? Vy máte čaro pokaziť každú tlačovú konferenciu. Znovu opakujem ešte raz. Povedal som veľmi jasný postoj. O tom, čo sa udialo v roku 2023, ako došlo k ovplyvňovaniu volieb na Slovensku, si myslíme, že voľby musia byť demokratické a tajné. Tajné voľby nie sú také, ak niekto si môže vypisovať nejaké listočky a posielať. Preto táto myšlienka má svoje rácio. Ak poslanci Národnej rady prídu s takýmto návrhom, jediné, čo budem pozbudzovať, je Ministerstvo zahraničných vecí, aby v spolupráci pravdepodobne s Ministerstvom vnútra v zahraničí vytvorili toľko priestoru na tajné voľby, koľko je treba. Čo je prosím vás na tomto takého zlého? Takéto zásadné zmeny sa realizujú spravidla štandardnou legislatívnou cestou cez odborníkov. Nevedel som o tom, že zákony prijímajú odborníci. Zákony prijíma Národná rada. Volebné zákony za vašej vlády sa tiež prijímali volebné kodexy a viete veľmi dobre, aký proces tomu predchádzal. Ja teraz tomu nerozumiem. Ja vám dávam dve alternatívy. Alternatíva, že niekto v krčme vypisuje za prítomnosti kamarátov. Nechajte ma dokončiť. Dobre, nechajte ma dokončiť. Dobre, ešte raz.
Bože, ako ste sa rozčulili, to je ale strašné. Vy Normálne vy už ani nie neste, je realita. vy už ani neste schopná ako, zakryť to, že koho volíte a na strane koho stojíte. Takže ešte raz, na jednej strane... sa nedeje v zahraničí. Tak ja neviem. Pani redaktorka, môžeme ukončiť. Nech sa páči, pán premiér, ja len hovorím, že ja neviem, či o nejakej krčme skrátka sme teraz na nejakom trhovisku, alebo kde ste položili otázku. Máte dve alternatívy. Ja vám ponúkam tajné demokratické voľby, aby každý mohol ísť za plentu a tam jednoducho odvoliť, ako sa patrí. A proti tomu je systém nejakých lístočkov, s ktorým si môžete robiť, čo chcete, hoci kto vás môže pri tom ovplyvňovať. Môžete dnes na Slovensku ísť zvoliť tak, že vás niekto ovplyvňuje? Môže niekto ísť za vami, za tú plentu a vám hovoriť, nie, toto nemôžeš, tam daj prosím ťa toto. Veď kto kontroluje spracovanie tých lístkov? Veď to sa robí vo verejnom priestore. Neviem, čo vás to rozčuluje. Ja vám ponúkam demokratické a tajné voľby. Samozrejme, keďže si viete predstaviť manipuláciu, no tak teraz zrazu ste z toho všetci veľmi nervózni.